O môj Bože ľudia. Takže čaute ľudia, dneska sme tu pri novom videu a dneska myslím, že si toto miesto pamätáte. Teda aspoň dúfam, že toto miesto dáva nejaké spomienky. A ak nie, tak si ho poďme pekne krásne prezrieť. Tuto je náš super nether portál, krásny. Ak si toto miesto nepamätáte, absolútne ste môj nostalgický fanúšik. Tam je sklad, ak si nepamätáte, ale toto miesto je tak krásne. A poviete, kto tu je? No predsa naše zvieratka. Čau. Naša posteľ, všetko. Toto je proste tak nostalgický svet. Tu je náš mine, ktoré idem dneska asi zlepšiť. Ale toto miesto mi dáva toľko krásnych spomienok, že to je neuveriteľné. To miesto je tak krásne. Veď, predsa toto miesto má spomienok wow. Proste, tak mi toto chýbalo, toto miesto. A ani si to neviete predstaviť. A viete čo? Poďme pokračovať s tým, čo sme naposledy skončili. A to je ten zámok, ten most, no. Ako by som to povedal. No, nevyzerá najkrajšie. A z čoho som dostával? Že z tohto. Takže ľudia, dneska by som dostával tento most. A dúfam, že vám táto séria chýbala, lebo toto je proste dačo neuveriteľné. Toto miesto má toľko spomienok, krásnych, super spomienok, že wow. A prečo to hrá na mobil, ak sa pýtate? Lebo na písečku tento svet nemám, ale za chvíľku budem natáčať už nový svet, keď tu zabijem Ender Draka. Lebo tu reálne nebudem mať čo robiť, takže tak. Ale musím si nejaké bloky zobrať. Nemám to tu najlepšie podelené, čo si pamätám. Neviem, kde mám bloky. Nájdem. Asi tu. Jasne. Ako by som to kurník povedal. Mám ich trošku menej. Mám ich dosť málo, takže ideme maniť. Dávam z tohto manenia timelapse a vidíme sa po timelapse. Už idem hore z minu. Ale počkať. Mne sa zdá, ale ja som tu mal taký tajný vstup. Taký dosť tajný. A ani som si istý, či som ho tam nechal, lebo som ho náhodou nezakopal. To bolo sa mi zdá jasné. Dobre. Ja mám posteľ u seba. Nemám. Ajajaj. Ok, guys. Super. Dobre, fuj. Hajzel jeden škaredý. OK, tak môžeme pokračovať v stavaní môjho super hradu. Ja som zabudol jednu vec spraviť.
Takže ak sa dostanem domov, hej, pomoc. Ho, pomoc. Hej, jak sa mám dostať domov? Pomoc. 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 Nie. Ja to noc prespím tu. Čo to sakra? Ja som myslel, že je noc. Ale dobre, takže mne to nevadí. Aspoň môžem staviať, dosť staviať. Potrebujem si spraviť nový krompáč, lebo už mi dochádza, takže sme v kritickom stave. Toľko diamantov. Pošetrím si. Styky. Možno tu mám nejaký krompáč inak. Šajs. Tak nemáme. What the? No dobre, čo som to chcel aj kraftiť. No idete, si mi musíte pripomenúť. Nič. Tak. Tak myslím, že môžeme pokračovať. A teraz by som... Čo by som spravil, keby som bol ja? Teraz idem na chvíľku pozrieť tačo. Idem vylepšiť svoj mind, že aby bol taký väčší, čože je treba.
Toto bolo dosť náročné, nechcelo sa mi to robiť, ale mám to hotové. Krásne. Ja som tie listy podľa mňa dám, mne sa to veľmi páči. Musíme niekedy zahrať tuto. Ja si to absolútne nepamätám jednoducho. Ja som tak toho nehral. Viem, že tu som mal farmu na les, to si pamätám. Ale viacej, ako ma to tak mrzí, že to sú hroby, ak si ich nepamätáte. Psík leží roky. Psík leží Jackie. Ak si týchto dvoch nepamätáte, boli to psi, ktorých zabil Creeper a na ich počest som im tam spravil hroby hneď asi v prvej časti tejto série. Tuto máme, čo to je vlastne? Čo to vlastne? Asi vodopád umelý. Viem, že to bude na vodopád, teraz mi myslím. Tak, čo tu ešte má? To absolútne nepamätám. Tuto mal vlnu. Dobré veci to má. Ale ja mám lepšie. Tak, to je z tohto dnešného videa všetko a vidíme sa na budúce.